krátko je z toho ocenenie paralympijský kolektív roka za 4. miesto na paralympiáde v Pekingu. Ako si vážite takéto ocenenie? To historické úspech KMU na Slovensku. Zohrali sme výborný turnaj a možno nás tešiť takéto ocenenie. Boli ste druhý po tej základnej skupine, určite ste rozmýšľali aj nad medailou. Asi to ešte aj teraz mrzí, že to nevyšlo na ten cenikov? Už to trošku odoznelo. Ako hovorím, zhodnotili sme to, dohrali sme výborný turnaj, potešili sme divákov, ľudia sa zabavili. Teraz je tu vlastne odmena za to v tej celej spoločnosti aj všetkých športovcov. To sú asi dobré pocity. Určite áno, dostať sa do takéto spoločnosti, to poteší za každodennú prácu.